Vítajte pri ďalšom vydaní podcastu športového newsfiltra Denník KN, ktorý prešiel menšími zmenami. Rovnako ako v jeho textovej podobe, aj v podcaste sa odteraz budeme zaoberať väčším počtom tém, no hutnejšie. Vážime si váš čas. Pripomínam, že kompletný textový newsfilter nájdete tak ako každý pondelok do poludnia na webe Denník KN. Ak nechcete prísť ani o jednoho vydanie, na denníkn.sk lomka šport si aktivujte newsletter a športový newsfilter vám dorazí do mailovej schránky. Ak máte nejaké otázky či podnety, ozviete sa nám na sport.denigen.sk Moje meno je Michal Červený a zo štúdia Deníka N vás zdravím s Matejom Ondriškom. Tak Mate, začal by som rovno horúcou témou a nie z toho voľby ako minulý týždňovom športovom newsfiltri, ale je to korona, ktorá sa, teda konkrétne koronavírus, ktorý sa dotýka aj športového sveta, tak Môžeš povedať, že ako ovplyvňuje koronavírus konkrétne slovenských športovcov? Pocitili to jeho šírenie aj naši najlepší športovci, konkrétne teda Peter Sagan a Petra Vlhová. Začnem tým Saganom, tak jemu zrušili hneď tri preteky v Taliansku, ktorých sa plánoval zúčastniť. Bola to klasika Strade Bianche, etapové preteky Tireno Adriatico a potom klasika Milano Sanremo, čo je obzvlášť škoda, lebo naozaj tento rok asi to bol jeden z jeho hlavných cieľov. Dokonca urobil aj netradičnú vec, že si šiel pozrieť tú trať a teda tam trénovať, čo väčšinou nerobí. Nepozrieť trať ani počas Tour de France. Áno, že? on povie, že bude mať dostatok času <laughs> ju spoznať tam, takže Takže určite to chcel vyhrať, ale možno, že tieto preteky sa potom uskutočnia niekedy v ďalšom priebehu sezóny. Špekuluje sa o tom, že to Milano Sanremo bude na jeseň, čo by aspoň mal dôvod si nejako predložiť tú sezónu. Pretože... Po majstrovstvách sveta, tak? Áno, lebo tam sú tiež nejaké klasiky v Taliansku, takže by to obchali tam a pre Sagana by to boh možno bolo aj fajn, lebo vlastne po Tour de France tento rok veľa tam toho pre neho nezostáva. Olimpiáda je pre vrchárov, teda mal by ísť na okolo Slovenska a možno to by mu mohlo poslúžiť ako príprava na Milano Sanremo. Čo sa týka Petri Vlhovej, tak táto pocitila tiež pomerne výrazne. Lyžiarom aj lyžiarkám zrušili celé finálové podujatie Svetového pohára v Cortine Dampeco. Tam mala Vlhova absolvovať ešte 4 preteky. No a znamená to teda, že Vlastne v tom boji o celkové víťazstvo vo svetovom pohári bol zachovaný taký ten status quo, že Federika stále vedie o 189 bodov, ale do konca sezóny už zrazu zostávajú len tri preteky, ktoré sa uskutočnia tento týždeň vo Švedskom Óre. Tá Brignonová je už veľmi, veľmi blízko a myslím si, že už jej stačí len nejaké možno zájsť dobre ten obrovský slalom, ktorý ona vie aj vynikajúco a možno nejaké bodíky získať slalome v paralelnom slalome a to víťazstvo je neunikne. Uvidíme, či do toho ešte prehovorí Mikajla Šifrinová, o tom sa tiež budeme baviť. No a Petra Volhová teda stále je favoritkou na zisk globusov za slalom a paralelné disciplíny. O tom sa tiež rozhodne v priebehu tohto týždňa. No a toto teda ide o Slovákov, ktorí sa tiež samozrejme zúčastnia na veľkých podujatiach, ale čo ostatné veľké športové podujatia? No tento rok mal byť bohatý na veľké športové podujatia a zatiaľ to stále teda platí. A prvým takýmto podujatím by malo byť u nás vôbec najsledovanejšie, teda majstrovstvá sveta v hokeji. A tie sú aj najviac v ohrození. Mali by sa začať vo Švajčiarsku od 8. mája, lenže vo Švajčiarsku je momentálne zákaz navštevovania športových alebo kultúrnych podujatí s viac než tisíckou divákov, čiže vlastne myslím si, že hokejové zápasy aj niekedy v priebehu včerajška úplne odložili. A IIHF, teda Medzinárodná hokejová federácia, už zrušila majstrovstva sveta žien a ohľadom mužských majstrovstiev by malo to rozhodnutie napadnúť najneskôr 15. apríla, ale osobne cítim z tých vyjadrení Reného Fázela, teda prezidenta IHF, že by to malo byť aj skôr. On sa vyjadroval, že nechce, aby sa šampionát konal bez divákov a stále teda dúfa, že sa to podarí zorganizovať vo Švajčiarsku. Ale je možné aj to, že ten šampionát odložia, úplne zrušia, alebo je možné, že ho aj presunú do Ruska. Rusko sa ponúklo Fazelovi ako možná náhrada a on tam už aj bol o tom hovoriť a teda e, ocenil to, ale stále verí, že to pôjde podľa plánu vo Švajčiarsku. No a čo sa týka tých ďalších podujatí, ktorými sú majstrovstvá Európy vo futbale a Olympijské hry v Tokiu, tak tam zatiaľ organizátori stále veria, že sa to podarí zorganizovať bez problémov. To je ešte vlastne ďaleko, to lebo, je ešte to no. ešte relatívne ďaleko, to je vlastne v lete, čiže uvidíme. Počul som také názory, že ten vírus potom pri tých vyšších letných teplotách už nebude sa tak šíriť, čiže to zatiaľ je pomerne otázne, že ako to tam pôjde ďalej, ale tieto majstrovstvá sveta v hokeji sú v reálnom ohrození. Poďme na ďalšiu tému, ale zostaneme pri hokeji a teraz konkrétne ide o RTVS a majstrovstva sveta. Takže aká informácia sa objavila minulý týždeň? Objavila sa informácia, že verejnoprávna RTVS prišla o majstrovstva sveta v hokeji od roku 2024. Čiže do, do roku 2023 ešte oni budú vysielať šampionáty, ale od roku 2024 ich získala komerčná televízia JOJ. Ide, ide pravdepodobne o to, že majú väčšiu finančnú silu, čiže preplatili RTVS. Ide tam o milióny eur, napríklad RTVS zaplatila za posledných 5 rokov, myslím, že za 5-ročnú zmluvu okolo 9 miliónov eur, aspoň takú informáciu som našiel. A bude to teda prvý raz od Svetového pohára 2016, čo komerčná televízia odvysiela nejaký veľký svetový hokej. Vtedy vysielalo TV Dajto a Markiza Svetový pohár v Kanade. Ale ano, vlastne ešte predtým Olympiádu v Soči a iba hokejový turnaj tieto komerčné televízie cítia, že toto slovenského diváka veľmi zaujíma. Uvidíme, či tam ešte slovenský hokej bude. No. Aby sa im to teda Aby sa to Tento týždeň sme zachytili aj zaujímavú a dôležitú informáciu ohľadom slovenských futbalistov. Išlo o žreb Ligy národov druhého ročníka, tak akú skupinu Slovensko dostalo? Slováci si v Lige národov opäť zahrajú proti Česku a zahrajú si aj proti Izraelu a Škótsku. A bude to v rámci B divízie Ligy národov pre tých, ktorí stále nevedia, o čo ide, alebo sú stále zmetení, tak je to druhý ročník súťaže. Vlastne prvý sa hral na jeseň 2018 a vlastne hrá sa až doteraz. A ide o súťaž, ktorá nahradila prípravné zápasy počas európskej kvalifikácie. A to už počas kvalifikácie či na euro alebo na majstrovstvá sveta. A aj vďaka tejto Lige národov sme stále hre o postup na majstrovstvá Európy, ktoré sa tento rok konajú v Európe v celej. A 26. marca hráme semifinálový zápas Baráže proti Írsku a ak ho postúpime tak si zahráme finále baráže proti vyťazovi duelu Severné Írsko-Bosna Hercegovina. Ďaká Lige národov, ktorú budeme hrať túto jeseň, ten druhý ročník, budeme mať ďalšiu šancu postupiť na majstrovstvá sveta. A v čom sa teda bude tá nová Liga národov, ktorá je smerovaná k tým sveta líšiť od tej terajšej, ktorá, z ktorej sa dá postúpiť na to euro? Prvý rozdiel je ten, že v skupine nemajú Slováci dvoch superov, ale už troch, čiže odohrajú na jeseň 6 zápasov, predtým odohrali 4 a keďže tam 6 asociačných termínov jesenných, tak uh, nebudú mať žiadny priestor na prípravné zápasy. Ďalším rozdielom je to, že na Euro, majstrovstvo Európy sa cez Ligu národov tento rok dostanú 4 týmy a je to tým, že na Euro postupia až 24 európskych týmov a majstrovstvo sveta síce majú až 32 účastníkov, ale len 13 z Európy a aj preto to je tak, že a z Ligy národov sa nebude aj dokonca ani priamo postupí na majstrovstvá sveta, ale iba dvaja postupia z Ligy národov do 12 členej európskej baráže o majstrovstvá sveta. My už sme v priebehu podcastu naznačili, že uvidíme, či Mikajla Šifrinová ešte prehovorí do boja o veľký globus a na sociálnych sieťach ona oznámila, že teda letí do Škandinávie na to podujate Svetového pohára. Znamená to, že ju uvidíme súťažiť? To nevieme, pretože ona vlastne e, iba dala na sociálne siete taký príspevok, bolo to video, v ktorom čítala list Svetu a tam povedala, teda vyjadrila sa k tomu, ako strašne jej chýba jej otec Jeff, ktorý zomrel začiatkom februára, kedy ona aj prerušila sezónu Svetové pohára a odtedy síce trochu trénovala, ale asi, asi to nebolo také ako predtým, aj keď sama hovorila, že kopec je jediné miesto, kde dokáže prestať myslieť na tú strašnú stratu. A teraz vlastne ona oznámila, že cestuje do Škandinávie. To je všetko, čo povedala. Dokonca ani nekonkretizovala, že konkrétne do Švédska. Oznámila to koncom minulého týždňa a koncom tohto týždňa teda je svetový pohár vo švédskom áre. Povedala tam, že ona, sa, ona nesľubuje, že nastúpi na preteky svetového pohára, ale minimálne sa o to pokúsi a iba si vlastne ona tak slúbuje, že chce spraviť pár pekných oblúkov a tie pekné oblúky môžeš spraviť aj, aj mimo pretekov. Čiže nevieme, že či bude ona súťažiť. Asi sa ona rozhodne asi až v priebehu tohto týždňa. A ako teda vyzerá situácia v tom poradí Svetového pohára? Šifrinová prerušila sezónu začiatkom februára a odtedy tedy mal obrovský náskok a vyzeralo to tak, že stačí jej odjazdiť tie posledné preteky. No ale ona ich neodjazdila a preto aj prišla vedúcu pozíciu v celkovom hodnotení Svetového pohára. A stále je druhá, má 1225 bodov. Prvá je Federika Brignoneová, tak má 1378 a Tretia je Petra Vlhová, tak má 1189. V slalome je to tak, že vedie Vlhová, má, ktorá má 460 bodov, Šifrinová má 440, čiže iba o 20 menej. A tretia je Katarína Linsbergerová, ktorá má 276 a tam je to už bez šance. A potom je tu ešte obrovský slalom, kde tiež vede Brionéová, tam má 407 bodov, Vlhová má 333 a Šifrinová 314. Takže v praxi to znamená, že Petra Vlhová, keď nastúpi na slalom a keď nenastúpi Šifrinová, tak je víťazkou hodnotenia slalomu. A niečo podobné asi platí aj pre tie paralelné disciplíny. No, no, ale v tých šifrinoch už, už na, vlastne ona na prvé nenastúpila a v druhom rýchlo vypadla. Áno, to... vlastne tie vynechala, takže Petra Lhova je veľmi blízko k tým dvom malým globusom. Prejdeme na tenisový Davis Cup. Slovenskí tenisti prehrali víkendový zápas s Českom v NTC 1-3 na zápasy. Čo to znamená táto prehra? Tento zápas bol kvalifikáciou na finálový turnaj Davisovho pohára, ktorý sa v novembri už druhýkrát za sebou uskutoční v Madride a Slováci na tento finálový turnaj nepostúpili. Znamená to, že v septembri budú musieť bojovať a teraz ono je veľmi zaujímavé, že o čo vlastne, lebo ani odborníci ešte sa nezhodli v tom, že či teraz už tento prvý zápas bol svetová skupina, ktorú poznáme z tých predošlých rokov, keď vlastne sa hrali tie posledné zápasy play v rámci tej najvyššej úrovne, to bola svetová skupina. A teraz je to také, že ten finálový turnaj, a ja neviem, či tá kvalifikácia je naozaj svetová skupina, tak sa používa výraz, že v septembri budú bojovať o to, aby aj budúci rok mohli bojovať o účasť na finálovom turnaji v Madride. No a táto prehra, znamená pre nášho bývalého najlepšieho hráča Dominika Hrbatého, ktorý je našim Davis Cupovým kapitánom a pre súčasného nášho najlepšieho tenistu Filipa Poláška. Pre Dominika Hrbatého súčasného kapitána to znamená to, že on vlastne pred 2,5 rokmi podpísal zmluvu na 3 roky a s tým, že je, dával si taký cíl, že sa chce dostať na ten finálový turnaj, to sa mu nepodarilo a je, vyzerá to tak, že je veľmi sebareflexívny už v priamo prenose RTV, som na ňom videl, aký je skleslý a sklamaný. Možno aj sám zo seba. On dokonca potom na tlačovej konferencii povedal, že asi nie je taký dobrý kapitán, ako si sám o sebe myslel. A že Slováci možno postupia budúci rok na v ten finálový turnaj do Madridu, ale zrejme už bez neho. Ale na druhej strane Igor Moška hovorí, že generálny sekretár Slovenského tenisového zväzu, že on sa určite bude snažiť o to, aby Hrbatý zmluvu predložil. Pokiaľ ide o toho ďalšieho kapitána, tak Dominik herbaty hovorí, že by chcel, aby to bol Marian Vajda, ale ktorý bol dokonca aj na tomto zápase s Českom. Ale pre RTV povedal, že on má tak veľa práce s Novakom Džokovičom, že, že to by bolo nereálne. To, to by bola asi reálne iba v prípade, že by Novak Džokovič ukončil kariéru. Čo momentálne tak nevyzerá. A ak by teda Dominik Hrbatý túto funkciu nechcel, nechcel by pri nej zostať, tak to by zostával. Karol Kučera je v parlamente. Krošlak tiež. Krošlak tiež, takže... Uh, Karol Bek nemá dobré vzťahy s tenisovým zväzom. Možno by zavolal nejakého zvonku, netuším. Uh, neviem dokonca ani na to, že ako je na tom Miloslav Mečí, že so svojím zdravotným stavom. On, on, on vlastne ostúpil uh, kvôli zdravotnému stavu. On mal, on mal, veľké problémy a možno ak sa dal dokopy, tak by sa on, on mohol vrátiť. Keďže neodišiel kvôli svojim uh, profesným schopnostiam, respektíve neschopnostiam. A čo teda ten Filip Polášek? No ten vyzeral byť dosť, dosť naštartovaný. <laughs> uh, akože v tenisovom zväze to vieme, že už dlhé roky panuje taká nespokojnosť istej skupiny ľudí so smerovaním samotného Národného tenisového centra, nie ako budovy, ale ako toho výcvikového strediska akoby. A Filip Polášek vlastne patrí medzi tých kritikov, ktorých síce, ktorých síce nemajú väčšinu v tom zväze, preto si nedokážu zvoliť nového prezidenta alebo generálneho sekretára, ale, ale dlhodobo sú nespokojní. A on povedal, že kvôli tomu teraz on končí Davisovom pohári, on tam dokonca kritizoval smerovanie Slovenského tenisového zväzu, nedemokratickosť jeho vedenia, čo povedal, on, to on povedal, že tam nedokádza dokonca ani k hlasovaniu, čo čo veľmi ťažko takto zvonka hodnotiť. Tiež kritizoval to, že, je málo divák, že proti Česku bolo málo divákov, na čo Georg Moška reagoval tým, že ľudia sa zlakli koronavírusu, vlastne, lebo v piatok bol oznámený ten prvý prípad na Slovensku, čo znie celkom logicky. Áno, a, to... a napríklad aj na Slovanie, na hokeji včera bolo menej ľudí, podľa mňa kvôli tomuto. Však ešte kritizoval vzdelávanie trénerov, alebo aj to, že Davisov pohár je vždy v Národnom centre v Bratislave, na čo tiež Igor Moška reagoval, že tie nároky ITF zvláda okrem NTC už iba Steel Arena a v tých troch termínoch, v ktorých sa hrával Davis Cup, väčšinou prebiehala hokejová sezóna. Ale to si myslím, že je trochu iba výhovorka, že možno by, to bolo dra... možno by to na jednej strane bolo drahšie, ale na druhej strane Slovan hrával v KHL a popri tom tam bývali koncerty a tiež rôzne udalosti, majstrostva Európy v krasokorčulovaní, že sa to dalo nejako spraviť. Čiže tých termínoch by som ja až taký problém skôr tých peniazok a možno o neochote ísť z Bratislavy až do Košic. Dnešný športový newsletter by sme uzavreli takým bombonikom a to je, máme to tu nazvané, že deti na olympiáde, takže Maťo, aké deti uvidíme na tohto račnej olimpiade v Tokiu, ak teda sa bude pre hrozbu koronavírusu nakoniec zakonať? No ak sa bude konať, tak určite jednou z najviac sledovaných športovkín bude 11-ročná stolná tenistka zo série Hand Zazaova. Je to jeden z príbehov minulého týždňa. Vlastne táto stolná tenistka vyhrala západo-ázijskú kvalifikáciu o postup na olympijské hry a v tom rozhodujúcom zápase proti nej stála 42-ročná superka z Libanonu, takže vlastne medzi nimi bol 31-ročný vekový rozdiel a tú drámu, lebo skončilo to 4-3 na sety, tak lepšie zvládlo to dieťa, 11-ročné. Ja som si potom zistoval o nej nejaké údaje, je to 155. hráčka sveta, čo na 11-ročné dieťa je určite niečo výnimočné a dokonca myslím si, že bude prvou stolnou tenistkou zo Sýrie vôbec, ktorá sa zúčastní olympijských hier, a bude najmladšou najmladšou účastničkou hier v Tokiu, ale budú tam, budú tam, zrejme aj ďalšie takéto. Kvalifikačný limit má splnený aj 12-ročná britská skateboardistka Sky Brownová, ale tá je teda o niekoľko mesiacov Staršie, ale určite toto budú sledované príbehy tej olympiády. Nebudú to najmladšie účastníčky olympiády v histórii, pretože podľa Medzinárodného olympijského výboru je najmladším účastníkom v histórii vôbec, ktorý je zdokumentovaný je grécky gymnasta Dimitrios Londras, ktorý mal 10 rokov, ale ešte v roku 1896, čo je vôbec prvá Olympiáda novodoba, ktorá sa konala v Aténach. No a to je na dnes všetko. Na záver vám chcem pripomenúť, že ak nechcete prísť o ďalšie naše podcasty, začnite sledovať profil SportDenikN vo vašej podcastovej aplikácii. Ak nám chcete pomôcť, nenahneváme sa, ak nám v aplikácii dáte vysoké hodnotenie. Od mikrofónu sa s vami lúčia Michal Červený a Matej Hondrišek. Prajeme príjemný zvyšok dňa.